No dobre. A keď ste už spomenuli toho Platóna, tak Platón v tom mýte o jaskyni popisuje tú náročnú cestu z jaskyne, z toho sveta tieňov, od hore do toho nebeského, slnkom zaliatého sveta. A potom zrazu v určitom okamihu si ten oslobodený otrok, ktorý si už zvykol na tú krásu toho sveta, aj toho slnka, povedal, a teraz je čas zísť naspäť dole, do tej jaskyne, k tým tieňom. Trošku sa tak cítim ja teraz. Ale to si nejako neprotirečí, pretože to sú podľa mňa veľmi vzájomne sa podmenujúce cesty. Tak ako teória a prax sú v podstate dve strany jednej mince, tak ako cnosť, iná definícia pre cnosť je balans, že hľadanie toho správneho stredu, to sme tu už tiež počuli. Tak ja sa teraz cítim tak, že že ideme sa trošku znížiť z tej poézie do tej prózy, až do takej možno veľmi niekedy pravouhlej prózy, pretože ja začnem trošku s touto témou o cnosti úcty a Martin bude pokračovať, bude hovoriť trošku viac ako ja. Ja spravím taký skôr úvod o tom, o našom výskume, ktorý sme rozbehli a ktorý teda ešte prebieha. Ale ešte predtým by som krátko povedal teda z Mestranskej univerzity, z katedry, ktorá viac ako 30 rokov sa venuje príprave učiteľov etickej výchovy. Zaoberáme sa aj teda výskumne a dlhodobo morálnou pedagogikou. Ostatných možno 10 a aj trochu viac rokov veľmi intenzívne. Ostatných 5 rokov sme veľmi silne zapojení jednak do kurikulárnej reformy, ktorá prebieha na Slovensku pre základné školy, základné vzdelávanie. A sme teda aj spoluautormi nového štátneho vzdelávacieho programu, čo je vlastne vaše RVP. A hlavne teda v téme, ktorá sa týka rozvoja charakteru a sociohumanitných štúdií. A tiež sme teda zosieťovaní s mnohými svetovými organizáciami, ktoré sa venujú výchove charakteru, najmä povedzme Jubilee Center for Character and Virtue a s ďalšími. Dobre, aby som začal, poviem niekoľko slov k tým prvým dvom bodom, teda niečo o tom kontexte, z ktorého vyšiel aj náš príspevok, ktorý je teda priamo spojený s kurikulárnou reformou. A potom takú konceptuálnu časť o cnosti úcty, prečo práve táto cnosť a ako ju chápeme. Potom Martin bude pokračovať o niečo, nám povie o dizajne empirického výskumu, ktorý teda sme pripravili a ktorý prebieha a nejaké predbežné výsledky. Takže v roku 2023 vyšlo nové ŠVP, teda štátny vzdelávací program, a tam sa ocitla výchova charakteru ako tzv. Nadpredmetový koncept, čo je vlastne novotvar, ale o chvíľku vám ukážem, asi to aj bude tu, áno. Toto je vlastne základný framework nového nášho ŠVP pre základné vzdelávanie, kde vlastne funguje, nefunguje. Okay. Kde vidíme vlastne niekoľko takých kruhov, tie zelené, to sú vlastne tie tzv. Doménové gramotnosti, čiže základné vzdelávacie oblasti, potom prierezové gramotnosti, čiže niekde predtým sme to mali prierezové témy a teraz gramotnosti a potom tzv. Metagramotnosti, metakognícia a charakter. Čiže toto je štátna norma. Sme teraz v tej pozícii a situácii takej tej implementácie postupnej, lebo vlastne ten nábeh ide každý rok, čiže každý rok ide nový a nový ročník a bude to trvať až do roku 2035, kým sa vlastne dostane celé ŠVP až po 9. ročník základnej školy. Dobre, ale o tom sme nechceli až tak hovoriť. Chcem ukázať, že vlastne aj samotná spoločenskovedná gramotnosť, vzdelávacia oblasť človek a spoločnosť, má také 4 komponenty: občiansky, geografický, dejepisný a eticko-osobnostný.
A vlastne keď hovoríme o výchove charakteru, tak môžeme povedať, že má že v takých 4 sústredených kružniciach priamo v našom ŠVP, a to teda v tých predmetoch, ktoré sa týkajú tzv. Tej hodnotovej výchovy. Predtým to bola samostatná vzdelávacia oblasť etická výchova, náboženská výchova, ktoré sa alternujú u nás na Slovensku. Potom druhý kruh, to je vlastne vzdelávacia oblasť človek a spoločnosť. Potom je ten tretí kruh, to je ďalšie vzdelávacie oblasti, do ktorých sa dostáva aj teda výchova charakteru, ako prierezová, alebo teda až nadpredmetová, teda nejaký prvok. A potom celkovo rozvoj kultúry školy a teda nejaká svedomitá, systematická práca s touto témou kultúra školy. Súčasťou, sa vám to trošku občas asi rozhádže, súčasťou tohto ŠVP sú aj mnohé prílohy a jednou z príloh je príloha charakter, ktorá určuje viacero vecí, hovorí tam, čo je to charakter, teda podľa autorov, čo sme my, ale teda samozrejme z mnohých iných inšpirácií nám je z toho britského centra, čo som spomínal, plus sa tam spomínajú hlavné ciele, ale teda ešte, čo je dôležité, tá téma charakteru je tam vlastne rozdelená do takých 3 dimenzií človeka, čiže 3 základných dimenzií cností, intelektuálne cnosti, cnosti dobrých vzťahov a tzv. Morálne, teda tie klasické morálne cnosti, ktoré sa týkajú našej iracionality a emocionality. Je to vlastne veľmi stará schéma, hej? Dá sa to premietnúť do 4 základných alebo kardinálnych cností. No a v takejto štruktúre je ten náš nový framework alebo rámec alebo model výchovy charakteru podľa nášho nového ŠVP. Je tam 7 teda základných cností alebo komponentov, ktoré sú vlastne zarámcované tzv. Metacnosťami. Jednou z nich je phronesis, čiže praktická múdrosť, alebo teda rozvážnosť, ktorá vlastne preniká všetkými tými 7. Dá sa povedať tak, ako Aristoteles hovoril, kde niet phronesis, čiže praktické múdrosti, tam niet cnosti. Čiže cnostný človek bol phronimos, teda rozvážny, múdry. Ale teda my hovoríme, že tam patrí ešte aj druhá metacnosť, a to je, tak povediac, cieľová, teleologická, alebo obsahová cnosť, a to je vlastne morálne priateľstvo, čiže dobré vzťahy s druhými. Nadväzujúc na našu tradíciu etickej výchovy a prosociálnej výchovy sme použili tento termín prosociálna orientácia. Tých 7 stĺpov znázorňuje práve tie 3 dimenzie. Intelektuálne cnosti, morálne cnosti a cnosti dobrých vzťahov, alebo teda relačné cnosti, alebo už ako to nazveme. Každá z týchto 7 je vlastne v ŠVP rozdelená do 3 cyklov, lebo takto to máme podľa novej štruktúry základného vzdelávania, od teda 1. až po 9. ročník. A každá z nich má aj stanovené štandardy. Čiže pre každý z tých 3 cyklov sme stanovili určité štandardy, ktoré tí žiaci by mali, mohli, chceli by sme, aby dosahovali. Ale o tom dnes nebudeme hovoriť. Kto by chcel, tak sa k tomu môže dostať bližšie. Ako vznikol tento framework veľmi rýchlo? Je tu vlastne základný model práve z toho Jubilee Center z Británie. Niektorí z vás ho poznáte. To je tento napravo. Na základe tohto modelu, tejto schémy potom oni vytvárajú mnohé metodické materiály a školské vzdelávacie programy a tak ďalej. Vedľa je Center for Curriculum Redesign, čo je vlastne jedna organizácia, v ktorej bola aj radkyňa nášho bývalého premiéra pre vzdelávanie. Ona tam bola ako súčasťou toho tímu a vlastne spolu s ňou sme vytvárali ten framework. Keď si všimnete, čo oni ponúkajú už vyše 10 rokov, tak vlastne sú to nie len knowledge, znalosti a zručnosti, ale charakter ako rovnocenný tretí pilier, a to všetko ešte v metakognícii. Keď si pozrieme bližšie ten pilier charakter, má to vlastne 6 zložiek a tie sme sa pokúsili nejako prerozprávať a premietnúť do nášho frameworku. Čiže to trošičku k tomu, že prečo je tam práve týchto 7.
Ja teraz preklikám veľmi rýchlo. Každá z týchto cností má uvedené aj nejaké ciele. Hej. To nebudem teraz podrobne rozoberať. Máme tam najprv tie intelektuálne, morálne vedomie a túžba po poznaní, respektíve intelektuálna zvedavosť. Potom tam máme tzv. Tie morálne, čiže statočnosť, ponovom to budeme asi volať radšej odvaha. A odolnosť, čo je vlastne ekvivalent, viac menej psychologický ekvivalent zdržanlivosti a umiernenosti. A potom tie posledné tri ako relačné, úcta k druhým, spravodlivosť a líderstvo, respektíve líderstvo a zodpovednosť, zodpovedné líderstvo. My sme sa vlastne zachytili práve na tej úcte k druhým. Preto je to tam hrubým, že čo je jej cieľom. A tu sme si teda vybrali. Vybrali sme si ju ako cieľ nášho výskumu, intervenčného programu s učiteľmi, práve preto, že najlepšie reprezentuje tzv. Alocentrické cnosti. Alocentrické sú opak egocentrických, čiže tie, ktoré sú zamerané na dobro druhých. Najlepšie reprezentuje práve tú prosociálnu orientáciu z tých všetkých. Dobre, teraz sme v situácii postupného zavádzania ŠVP do škôl. Podporujeme to cez rôzne aj podobné konferencie, ale aj workshopy. Sprevádzame niektoré školy, ktoré majú o to záujem aj dlhšie obdobie, povedzme aj celý rok, aby vlastne premenili kultúru školy z dola za našej pomoci. Nebudem o tom teraz ďalej hovoriť. Chceli by sme teda vysvetliť štruktúru viaczložkového pojmu úcty k druhým, a predstaviť výskumný dizajn, nameranie vzťahov medzi rôznymi premennými. Sú tam také 4 základné, o tom povie niečo viac Martin, a niektoré predbežné dáta. Náš predpoklad je, že ak sa nám podarí dobre implementovať počas celého školského roka tento program do školskej triedy cez učiteľov, tak tento obsah programu bude zlepšovať mieru úcty medzi žiakmi a zároveň znižovať medzeru medzi poznaním a konaním, tzv. Knowledge alebo reason action gap. O tom sme tu už dnes niečo hovorili. Koncept, alebo teda pojem. Sú rôzne definície a konotácie pojmu úcty. Nebudem to teraz viac o tom hovoriť. V sociálnych humanitných vedách sa koncipuje úcta rôzne. Minimálne takto ako štvorako. Ako ontologická podmienka zabraňujúca objektivizácii, inštrumentalizácii druhého. To je ten kantovský deontologický prístup, ktorý vidí v druhom dôstojnosť a hodnotu samú o sebe, kvôli ktorej potom sa nás to spätne zaväzuje sa správať s úctou. Alebo ako sociopolitický štandard, regulujúci verejné sociálne vzťahy. To je až taký sociálno-politický rozmer v zmysle viac možno rešpektu. Potom ako psychosociálna zručnosť, ktorá zachováva korektné a rovnoprávne medziľudské vzťahy. To je vlastne v tej línii toho equality, equality, tolerancie a podobne. Ale aj ako, a to je tá posledná, ako alocentrická cnosť, ktorá rozvíja morálnu orientáciu študentov zameranú mimo seba smerom k druhým. Slovenský, ale aj český kultúrny a jazykový kontext je trošku zaujímavý v tom, keď sme to hovorili v Oxforde pred pár týždňami, tak sme mali problém to preložiť do angličtiny, pretože angličtina má len pojem respect. A má ešte aj iné pojmy, ale nie tak ako u nás, keď povieme úcta. Úcta k druhým. Keď povieme úcta, aj v slovenčine, aj v češtine, aj v polštine, má jednak určitú etymológiu ten pojem, ale má aj teda semantickú tú nejakú pragmatiku, ktorej je rozdiel medzi rešpektom a úctou. Nebudem to teraz vysvetľovať, ani to asi nie je celkom potrebné, ale ten základný jeden rozdiel je, že rešpekt skôr naznačuje odstup, ktorý je seba záchovný alebo seba záchranný. Zachovávam odstup od niečoho, od čoho mi môže hroziť buď niečo zlé, ako strach, alebo autorita. Úcta skôr naopak má funkciu príťažlivosti. Úcta je niečo, čo ma istým spôsobom ohuruje a vábi. Vzdialenie to súvisí s dávať pozor, uvedomovať si, ale vnímať, cítiť, zachytávať. Ako keby tam desi v úzadí bolo aj niečo spoločné medzi ctiť a cítiť, aj keď etymologicky teda tá história je oveľa dlhšia.
Čiže preto pre nás slovo úcta nemá len sociopolitický rozmer a čisto sociálny, ale aj veľmi intenzívny, vzťahový, dalo by sa povedať diadický, interpersonálny, ja a ty. Čiže úcta má hlavne vzťahový rozmer. A aj samotný pojem respektus vychádza vlastne zo vzťahu, lebo hovorí o nejakom obzeraní sa dozadu a korigovaní vlastných postojov k druhým na základe toho, čo sme zistili. V samotnej filozofii dialógu mnohí, Buber, Levinas a ďalší, hovoria presne o tomto, že druhý je zdrojom mojej úcty voči k nemu a vlastne celej etiky. V oblasti výchovy vzdelávania sa tiež spomína úcta ako základná cnosť, napríklad slavný Nikona vo svojich 11 princípoch tiež hovorí o tom, že úcta je ako základná vec, o ktorú by sme sa mali v školách snažiť. Úcta k druhým teda nie je jednoduchá cnosť, ale je to vlastne akýsi komplex. Je to komplex, tam sme sa trošku inšpirovali nejakými inými štúdiami, lebo napríklad naši priatelia, teda či už z Británie alebo z Ameriky, hovoria tiež o komponenčných alebo komponenciálnych ponímaniach cností, napríklad phronesis, čiže praktická múdrosť je z viacerých zložiek pozostáva. Podobne napríklad aj vďačnosť pozostáva z viacerých zložiek, je na to viacero štúdií, ktoré o tomto hovoria. A tie zložky sa potom dajú samostatne akoby aj merať, keď sa operacionalizujú. A o to by sme sa chceli posnažiť aj my. My sme vlastne rozdelili ten koncept úcty do troch základných dimenzií a to je vlastne emočná alebo emočno-afektívna, noeticko-deontická zložka a potom konatívna zložka. Pričom ešte každú z nich sme rozčlenili do dvoch takých podzložiek. To je týchto 6. Ak ste sa dostali k tomu papieru, čo Martin rozdával, tak tam je to vlastne podrobne uvedené. Chcel by som to krátko vysvetliť, ale ešte predtým pár slov k tomu, že cnosť sa tiež rozvíja. A nerozvíja sa spôsobom, aký nás učili kognitivisti od Piageta, cez Kohlberga a tak ďalej, ktorí vlastne stanovili nejaké štádia, čo je vlastne veľmi praktické a veľmi aj použiteľné, ale cnosť takto celkom nefunguje, pretože sa nedá naviazať na konkrétny vek. Ale sme sa inšpirovali jednak tým Jubilee Center a oni sa inšpirovali teóriou Sandersa, ktorý hovorí o 4 stupňoch, vlastne podľa Aristotela, o 4 stupňoch cnosti. 0. stupeň, to je úplná indiferencia alebo neresť. Potom 1. stupeň, to je nejaká tá emergentná fáza. Človek vie, že by mal konať dobre, ale nerobí, alebo pociťuje určité zahambenie, čo v ňom vyvoláva určité otázky, aby sa naštartoval na ceste k cnosti. Potom 2. stupeň, dobré konanie, ale viac menej len preto, že sa to má, alebo očakáva, alebo je to nejaká, povedzme, autorita rodiča, učiteľa, alebo tak, keď sa prenesieme do školy a do výchovy. A 3. stupeň je to tá akože full virtue, plná cnosť, alebo dokonalá cnosť. To je tá pravá cnosť, kde vlastne človek nielen koná dobre, ale aj spokojný, vnútorne spokojný a rád. Čiže nie so zaťatými zubami. Dá sa to premietnúť do nejakých indikátorov. My sme sa o to tak trošku pokúsili, že ako by sme to detekovali na správaní žiakov. To znamená, že od toho 0. stupňa až po 3. stupeň v rôznych cnostiach. A teraz, keby sme to preniesli práve na tú cnosť úcty, tak by nám to vyšlo takto. Ukazujem len jednu z tých dimenzií, intelektuálna zložka tej cnosti úcty. 2 z tých 6. Hej. Teraz, keď je to ten 0. stupeň, ako sa žiak správa, čo prejavuje vo vzťahu k druhým, ak vlastne v tom komponente súcit a empatia, to je emotívno-afektívna zložka úcty, ak nemá cnosť. Správa sa tak, že koná hrubo, bezcitne, využíva druhých, manipuluje druhých pre svoje vlastné cieľe a tak ďalej. Ako sa správa, ak prejaví záujem, ale len na výzvu, alebo teda to je ten 1. stupeň, tá emergentná fáza. Hej? Alebo vie pomenovať, má to na úrovni nejakého poznania, ako je zorientovaný, ale v ňom to nevyvoláva adekvátne citové reakcie. Nevedie ho to ku konaniu. Je niekde na začiatku. 2. stupeň, konám dobre, ale
nie s úplnou radosťou a tak, že by som vlastne v tom, tak ako v tom 3. stupni, že by som v tom nachádzal svoju spokojnosť. Čiže napríklad mám záujem o druhých, ale najmä vtedy, keď sú mi sympatickí, nie všetkých. Alebo robím to, som láskavý, ale nie z hlbokého znútra, ale len preto, že je to tak správne, lebo sa to očakáva, je taká norma. Hej, to je 2. stupeň. 3. stupeň, prežívam empatiu, primerane ku všetkým, viac či menej, čiže nerobím úplne že radikálne selekcie a prináša mi to hlbokú spokojnosť a tak ďalej. Dobre? Kvôli tomu, že príde teraz tá zaujímavejšia časť empirického výskumu, ja tuto skončím moju časť, odozdávam slovo Martinovi a Martin nám povie niečo o ďalších krokoch výskumu. Ďakujem veľmi pekne, Andrej. Ďakujem, ja si pustím hodinky. Ja sa ešte vrátim k tomu Foglarovi, to mi inak nedá, a takisto k Pánovi prsteňov. Pretože my sme sa stretli s Foglarom našťastie v mojom detstve s mojimi spolužiakmi. Založili sme si, aby sme boli veľmi tvoriví, tak nie rýchle šípy, ale červené šípy. Neviem prečo červené, ale mali sme proste nejaké šípy a teda mali sme svoju kroniku a chodili sme do lesa a presne toto sme... Takže presne ten Foglar sa stal tým živým prvkom, že nás vyhnal proste do toho príbehu. A Pán prsteňov, to je zase môj akademický týždeň, viete, to je ten týždeň pred maturitou, kedy sa máte stále učiť. Ja som sa vtedy dostal k Pánovi prsteňov a tie 3 knižky som prečítal za ten týždeň a neučil som sa nič. A aj tak som to teda nakoniec dal tú maturitu, ale takže možno aj vďaka Pánovi prsteňov. A to som musel povedať preto, lebo ja presne toto vnímam, že charakter, aj ako aj Honza hovoril, aj vy, sa deje znútra, zvážne. On proste, ten učiteľ to musí mať v sebe, tak škola musí mať ten etos, musíme tým žiť, aby sa to dalo nejakým spôsobom možno potom vidieť u tých detí. To je úplne najzákladnejšia podmienka. A my teraz s tým, čo prichádzame, tak vám musíme teraz pripadať, že tak vy teraz z tej krásy, robíte teraz takýto mechanizmus, kde sa dá s metrom proste merať na centimetr, že koľko už je cnosť a koľko teda ešte nie a tak ďalej. A naozaj si tak pripadám a v nejakom zmysle áno, sme takí pošahaní sociálni vedci, alebo ako to povedať, že potrebujeme to nejakým spôsobom merať. Ale nielen my, je to objednávka zo škôl, lebo sa nás proste riaditelia, učitelia pýtajú, no dobre, tak my ten program robíme. Jasné, že ja to aj vidím. Ja mám môjho syna v Narnii, to je C.S. Lewisova knižka, u nás sú také školy, sieť Narnia a ja to vidím proste. Na prvý pohľad to vidíte, keď tam prídete do tej školy, že tu sa deje niečo iné. Hej? Ale aj oni, aj títo ľudia, aj tí zakladateľ Narnie, aj tí učitelia sa nás pýtajú, prosím vás, ale dáte nám aj nejaké nástroje, my by sme chceli proste aj to tak nejak exaktnejšie proste uchopiť, že niekam to ide. No, tak toto je jeden z takých pokusov. Naozaj my si veľmi dobre uvedomujeme tú matematickú redukciu prírodných vied, ktorá sa dostáva do sociálnych vied a vlastne je to tam. Budete to tam cítiť celý čas. Ospravedlňujem sa za to a viem, že ten moment cnosti je oveľa, oveľa ďalej, než čo budeme rozprávať. Ale niečo nám to predsa len tie sociálne vedy vedia povedať. Takže v tomto duchu, prosím vás, vnímajte to, čo budem rozprávať. Takže, ako vyzeral ten dizajn výskumu a metodika, teda naše štúdie. To, o čo sa my snažíme, je takáto záležitosť, že chceme vstúpiť ako keby do vyučovania, bežného vyučovania, či máme občianku, alebo slovenčinu, alebo neviem aký predmet, s tým, že ten učiteľ bude vnášať prvky výchovy charakteru do bežných obsahov a bude sa snažiť ako keby zlepšovať rešpektujúce správanie alebo rešpektujúce postoje žiakov. Takže to je tzv. Ten obsah vyučovaný učiteľmi, ktorý má nejako vplývať na tie rešpektujúce postoje žiakov v čase 1 do času 2. Hej, teda povedzme behom 1 roka. A to, ako sme to operacionalizovali, teda ako v sociálnej vede by sme radi aspoň čiastočne odmerali so všetkými limitmi, je to, že sme si to rozdelili do takýchto 3 ako keby kategórií alebo subpojmov.
kvalita morálneho usudzovania, teda ako rozmýšľam a rozhodujem sa, kvalita samotného správania, teda ako konám, ako sa vidím, ako ma vidia aj ostatní a moja morálna identita. Máme na to nejaké už štandardizované nástroje, alebo niektoré sme vyvíjali. Ale do tohto celého, čo si uvedomujeme, nie je to len o tom obsahu, ale je to o tom spôsobe. Učiteľ nie je len presne ako povedal Honza, už keď vstúpim do tej triedy, tak vrhám ten tieň svojho charakteru do tej triedy a teda môžem rozprávať, čo chcem, keď nie som charakterný. Ne? A keď to zoberieme v sociálnych vedách, že akým spôsobom by sme to ako tak mohli operacionalizovať, tento jeho tieň, tak my sme si povedali, že to sú také dva kľúčové prvky. Kvalita vyučovania, ktorá je u nás reprezentovaná tým, či dodržiava nejaké princípy alebo indikátory dialogického vyučovania. To dobre poznáte, sa tu spomínalo Brno a teda profesorka Šeďová a jej tím krásne hlboko rozpracovali túto vec. Štruktúra morálnej reflexie, ktoré sme sa venovali inokedy. To je tá kvalita vyučovania. Potom interakčný štýl učiteľa. Takže my hovoríme, že v tomto modeli tieto budú veľmi významnými mediátormi toho vzťahu, čo sa tam vlastne bude diať. Toto je zhruba teda náš zámer štúdie a z toho teda vyplývajú samozrejme otázky. Teda zvyšuje ten intervenčný program ako taký, rešpektujúce postoje žiakov? Ďalšia vec, ktorá nás zaujíma, znižuje intervenčný program medzeru medzi tým, ako usudzujú, čo je správne, čo by malo byť a tým, ako naozaj konajú? Tí naši žiaci. Tretia vec, a to sú práve tie mediátorské prvky, ako tento vzťah medzi týmito vecami ovplyvňuje kvalita vyučovania na strane učiteľa a ako jeho teda interakčný štýl. Venujeme sa tým učiteľom pomerne intenzívne. Niekedy v októbri sme mali prvý workshop, to už sú učiteľia, ktorí sú nejakým spôsobom skúsení a s nami spolupracovali aj predtým a prihlásili sa do tohto výskumného projektu. Dostávajú za to takú maličkú odmenu, alebo si musia tvoriť svoje prípravy a tak ďalej a nahrávať svoje hodiny. Takže bol nejaký prvý workshop, potom sme spolu s nimi zozbierali dáta, oni sa individuálne pripravili na svoje vyučovanie a potom tie hodiny realizovali, nahrávali, nám tie nahrávky poslali, my ich prepisujeme, analyzujeme, potom sa spolu stretneme online v takej malej skupinke jedného alebo dvoch učiteľov a toto sa deje teda v niekoľkých cykloch, aby sa ten učiteľ postupne akože v tom zlepšoval, interiorizoval tie jednotlivé princípy dialogického vyučovania aj morálne reflexie. Potom teraz nás o týždeň čaká vlastne druhý workshop práve, kde posilníme tieto veci aj na základe tých skúseností z prvého pol roka a ideme do ďalšieho proste cyklu. Budeme končiť teda niekedy v máji. Takže takto je dizajn. Kto sa nám na tom zúčastňuje, tak sú to títo 8 statoční učitelia so svojimi chlapcami a dievčatami z rôznych teda regiónov, majú teda 6-7, kde ten rešpekt je asi jedno z najväčších víziev. No a toto vás asi úplne presne zaujímať nebude, ale samozrejme máme na to niektoré teda konkrétne výskumné nástroje. Ak by to niekoho zaujímalo, môžem potom o tom porozprávať viac v nejakej diskusii na chodbe alebo v nejakom potom čase, keď budeme na to mať priestor. Ja sa budem totiž niektorým z týchto nástrojov venovať trošku viac ďalej. Napríklad, akým spôsobom teda skúmame to myslenie žiakov. Vytvorili sme, inšpirovaní Tomom a jeho kolektívom, oni vytvorili veľmi dobrý nástroj takzvaného ako to preložiť, meranie takých medzikonceptov, teda medzi tým, čo Kohlberg má príliš strašne široké, teda veľmi také univerzálne a tým, čo je veľmi praktické v triede a čo je zase veľmi senzitívne na ten kontext a nedá sa to vždy proste preniesť, tak Toma prišiel s takými medzikonceptmi, medzi tým a my sme sa teda inšpirovali týmto vlastne vytvorili tento nástroj na zisťovanie kvality proste usudzovania a rozhodovania žiakov v témach, ktorých centrum je teda rešpekt ako cnosť. Napríklad, tu máme nejaký príbeh, ja inak som doniesol 5 výtlačkov, nie 100, tak zase to niekomu môžem aj rozdať, ako ten nástroj vyzerá, keď budete mať záujem. Máme tu viacero príbehov a napríklad ten Tibor
rieši takúto vec. Tibor má 17 rokov, je členom tvrdého jadra svojho futbalového klubu, keď je na zápase v kotli medzi svojimi, cíti sa byť veľmi silný. Často sa zapája aj do tých najvulgárnejších pokrikov s najhrubšími nadávkami proti rozhodcom alebo fanúšikom druhého tímu. Dokonca sa zúčastnil už 3 bitiek, ktoré dohodli medzi sebou šéfovia Ultras, 2 najviac nepriateľných klubov. Taká klasika, neviem, asi to poznáte u vás tiež. Z jednej z nich odišiel s parádnym monoklom, potokom, ale aj on rozdal dobré rany. Pred niekoľkými mesiacmi však spoznal Natáliu. Veľmi pekná a dobrá dievča. Nie, to je tá krása, hej? Ktorá sa dotýka. Nie, že by on bol škaredý. A nikdy nemal problém urobiť pre dievčatami dojem, okrem toho bol aj dosť urastený a to sa babám vždy páčilo. Ale Natália bola iná, mala v sebe niečo výnimočné, cítila, že tento vzťah je vážny. Ona však bola nešťastná z toho, ako sa správa a vždy na každom rande mu dohovárala a odhovárala ho tej partie, s ktorou sa dal dokopy. Dá sa byť dobrým fanúšikom aj bez nadávok a bitiek. Opakovane mi vravela Tiborovi celá vec už dlho teda vrtá hlavou. Hej? A teraz, čo by mal ten Tibor vlastne spraviť? Hej? Ako by sa mal rozhodnúť? A teraz sme im na základe aj tej štruktúry, ktorú máte pred sebou, tých 4 kategórií toho rozvoja cnosti, sme vytvorili 8 rôznych možností, vždy sú teda 2, ako vidíte, zakategorizované. Od plnej cnosti cez teda až k tej najnižšej úrovni indiferencie, s tým, že ten žiak má potom vlastne vybrať, čo je z tohto najlepšia možnosť. V akom poradí ešte aj tá váha tam zohrávala proste význam. A druhá vec, ako by si to zdôvodnil. Hej, to je jedna vec, ako by si zachoval, ako by sa rozhodol. A druhá vec, prečo by si sa tak rozhodol. Hej, to sú zase tie dôvody. Takže znova dostal 8 rôznych dôvodov a tiež aj tie dôvody sú rozdelené do 4 kategórií. A to bola jedna stránka veci, ja budem hovoriť trošku o tých dátach, keď mi zostane čas. Druhá, veľmi významná tá premena je dialogický prístup učiteľa. Hej, asi tento výskum poznáte, nebudem ho tu veľmi predstavovať, ale to je ukážka nejakého prepisu, samozrejme ten prepis, toto sú 2 minúty, takže keď si predstavíte 45 minút, tak je dosť dlhý a my ho potom kategorizujeme nejakým spôsobom a potom hľadáme indikátory dialogického vyučovania, teda do akej miery sa učiteľ pýta. Hej, ako náročne sa pýta, ako dokáže nadväzovať na to, čo tí žiaci, ako autenticky proste rieši to, čo ten žiak odpovedá a nielen, že schvaľuje nejakými krátkými proste interakciami, áno, dobre, nie. Ako vyvoláva triadickú interakciu, to znamená, že vytvára takú pedagogickú situáciu, že žiaci sa medzi sebou navzájom proste rozprávajú a argumentujú, lebo žiak sa najviac učí vtedy, nie keď správne odpovie učiteľovi, ale vtedy, keď musí obhájiť svoju pozíciu pred spolužiakom. Vtedy najviac rozmýšľa a najviac báda. Takže triadická interakcia sa považuje za kľúčový element proste dialogického vyučovania. A samozrejme je to vidieť potom aj v tých vyjadreniach, či sú rozvité, či majú naozaj v sebe argument a tak ďalej. Toto všetko sa dá vlastne v tých nahrávkach odsledovať. No. Takže to bola tá naša metóda a samozrejme boli tam nejaké kvantitatívne nástroje. To, čo sme si teda uvedomili, mám naozaj máličko času, takže takto vyzerá možno to naše uvažovanie. Toto je ukážka toho, keď učiteľka vlastne naozaj vie komunikovať so žiakmi a nepotrebovala veľmi naše vzdelávanie, pretože mala to nejakým spôsobom v sebe a bola skúsená, aj keď tá skúsenosť nie je vždy... Môže to byť aj taký, viete, čo myslím, nejaký taký gestalt, ktorý sa nedá už zmeniť, ale tuto je to veľmi akčná skúsenosť, takže táto učiteľka vlastne dokáže veľmi dialogicky komunikovať so svojimi žiakmi. Jednak teda prvá vec, že dokázala vôbec vyniesť taký príbeh, ktorý opisuje bežnú realitu žiakov, hej, doťahovanie sa, taký známy príbeh o 2 bratoch, ktorí sa naháňali za otcom, ktorý im zomieral. Ďalej, dokáže dávať otázky vyššej kognitívnej náročnosti, hej? Ktorý sa podľa vás preto zachoval nerozvážne? Prečo? Čo je vlastne tá rozvaha? Tak ďalej, nie sú to jednoduché otázky, a to tu tam sledujeme. Takisto vidíme tie rozvinuté odpovede s argumentom. No ten prvý sa zachoval nerozvážne, ktorý ho provokoval, lebo z vlastnej skúsenosti viem, že keď sa začne hádka, tak ten a tak ďalej, akože moc ten provokatívny, tak tento vlastne celé začal a tak ďalej. Jednoducho žiaci proste medzi sebou komunikujú s tým, že ten učiteľ vytvára taký uptake, takéto nadviazanie, že nielen ho povie, dobre si odpovedal, výborne, sadni si, ale a ty by si čo na to povedal, hej? Prečo si to myslíš? A máš nejaký iný názor? A tak ďalej. Jednoducho pracuje s tým argumentom ďalej tá učiteľka.
a teda vyvoláva tým pádom triadickú komunikáciu. Tak toto sú nejaké prvky, ktoré tam vlastne sledujeme, tak to asi vyzerá tá naša analýza a potom sa s tými učiteľmi vlastne stretávame. Dobre, toto je zase možno nevydarenejšia pozícia nejakej učiteľky. Vyvoláva otázky, ktoré vyvolávajú skôr jednoslovné, odpovede, aby sú len doplnili. Čo príjmaš, Patrikové? Čo príjmaš, Patrikov? Iný názor, správne, iný názor. Hej? Takže tam vidíte, ako by tá učiteľka svojím štýlom zabíjala ten dialog, lebo vlastne čaká nejakú jednu správnu odpoveď. Takže na tomto pracovať, to je veľká výzva. My sme si všimli veľmi veľa takých prvkov, s ktorými sa tí učitelia zápasia. Najmä teda nachádzať dobré, autentické, zmysluplné podnety. A potom upozorním ešte na tú vec, neuzatvárať ten dialog takým nadinterpretovaním, takým poučovaním toho žiaka, že toto si tam mal predsa všimnúť, toto je to správne. Hej? To je veľmi častá tendencia, takže musíme s týmto trošku pracovať a zápasiť. No, čo sa týka tých kvantitatívnych výsledkov, je veľmi zaujímavé sledovať niektoré teda súvislosti. Tá naša jedna taká hypotéza bola, že s niektorými prvkami interakčného štýlu učiteľa, hej, to je takých 8 kategórií, 4 sú, povedzme, pozitívne, 4 sú skôr negatívne, tak budú korelovať, alebo budú mať proste nejakú súvislosť jednotlivé prvky, ktoré sledujeme. Tak vidíte, že tie korelácie nie sú veľké, ale sú nejakým spôsobom pozitívne signifikantné s tými ako organizátora vedúcich zodpovednosti, napríklad pri tom rešpekte, a naopak skôr k tej prísnosti a karhajúcemu postoju smerujú skôr tie negatívne korelácie. Aj keď ten rozdiel zatiaľ nie je veľký. A potom ďalšia vec, ktorá nás zaujíma, či nejakým spôsobom to samotné sebavnímanie rešpektu koreluje vlastne s tým, ako on rozmýšľa. Hej? Jednak ako sa rozhoduje a jednak aké dáva dôvody. Tak asi najviac nás zaujíma vlastne táto časť, že nachádzame tam opäť nie veľmi výrazné, ale už veľmi signifikantné proste korelácie medzi tým, ako teda uvažuje. Náš cieľ je však tieto korelácie vlastne, aby tie korelácie boli podstatne silnejšie po tom roku. Aby sa teda priblížili vlastne to, ako sa naozaj správam k tomu, ako nad tým uvažujem. Dobre, takže toľko možno k tomu veľmi, veľmi naozaj takým rýchlikom, že ako sa dá pristúpiť možno tak sociálno-vedecky vlastne k takej veľkej téme ako sú cnosti. A zároveň som k tým chcel povedať aj jednu vec, že my vidíte, koľko roboty je merať už len takú jednu cnosť, ako je rešpekt. A teraz, keď si zoberiete celý ten balík, čo je to cnostnosť, tak mám voči tomu veľký taký ja sám rešpekt, že je to skoro nemerateľná vec. Lebo mali sme tu debatu aj na konci toho nášho spoločného projektu s Honzom, s Jitkou a tak ďalej, že dobre, poďme do toho, že poďme dať nástroje teda školám, aby si odmerali, či sa im darí teda vychovať charakter. Ale my keď to ideme naozaj do podrobností, ako to operacionalizovať, ako to presne zisťovať a tak ďalej, vidíte, že to je ak to má byť ako tak presné, ako tak výpovedné, tak je to veľmi veľa práce okolo len jedného pojmu, ako je treba jedna cnosť. A nie ešte zachytiť celý charakter. Takže s týmto budem končiť s takým odkazom, že sme takýto maličkí pri tom, keď chceme hovoriť takýto pojem vysloviť, že merať cnosť. Ďakujem pekne.